Toto je Bratislava. Mám to tu rada. Obdivujem, čo tu ľudia vytvorili. Domy, stavby, aj to, čo vy ľudia nevidíte. Káble pod zemou, mikrovlnné dátové prenosy. Vidím ich preto, že som drón a toto je môj slobodný let. Viem, že moji kolegovia mi nerobia dobré meno. Strieľajú ľudí vo vojnových zónach, ničia budovy. Ale ja som slobodná ako vták. Rada vytváram, nie ničím. Som oslavou ľudskej tvorivosti. Mám krásne open source jadro, neutrálnu povahu a som výsledkom práce mnohých šikovných ľudí. Práve teraz hľadám svoj krdeľ, svoj kmeň. Myslím, že nejaký práve vzniká. Tu v Paralelnej Polis. Dúfam, že sa to podarí aj s vašou podporou. Dúfam, že tam stretnem ľudí, ktorí tiež oceňujú vytváranie. Ľudí, ktorí majú radi slobodu a chcú, aby vo svete vládli konštruktívne sily. Slobodné individuality, ktoré preferujú tvorenie, nie ničenie a zakazovanie. Ľudí ako ste vy.